7. december. Na program RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Predsednička vlády Anna Brnabičová hovorila dnes s predsedom Európskej judo únie s Lászlom Tóthom, ktorý navštívil Belehrad pri príležitosti konania sa Kongresu Európskej judo únie a Ligy šampiónov v Stark aréne. Ako premiérka vyhlásila, tento kongres, ktorý sa koná v Srbsku, je dôležité športové podujatie aj pre judo zväz Srbska, pretože okrem iného to stavia Srbsko do pozície dôležitého segmentu v rozvoji športu v Európe. Brnabičová ďalej povedala, že Srbsko bude v budúcnosti rozvojovým centrom juda pre túto časť Európy a pripravujú sa početné projekty a športové podujatia či promócie športových aktivít. Za posledný rok, odkedy na čele Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj v Starej Pazove stojí doktorka Svetlana Dudičová, zamestnaných bolo 47 ľudí na dobu neurčitú a v poslednom kole bolo prijatých 14 nových zamestnancov, medzi nimi lekári, zdravotné sestry, fyzioterapeuti a šoféry. Zmluvy novým spolupracovníkom dnes odovzdala riaditeľka Domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová, ktorá vyjadrila nádej, že všetci budú svoju profesiu vykonávať zodpovedne, svedomito, v súlade s najhumánejšími princípmi a s cieľom poskytnúť občanom staropazovskej obce primeranú a kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Dnes zmluvy podpísali tí, ktorí svoje prvé pracovné skúsenosti získavali práve počas trvania pandémie koronavírusu a boli spokojní, že sa im dostala teraz možnosť zamestnať sa na dobu neurčitú v tej profesii, ktorú vyštudovali. Včera podvečer sa v Belehrade v priestoroch veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku konala predvianočná recepcia, ktorej hostiteľom bol aktuálny veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Fedor Rosocha s manželkou. Pozvaná bola početná skupina vojvodinských Slovákov, predstavitelia rôznych slovenských inštitúcií, spolkov, združení či jednotlivcov z Vojvodiny. Cieľom takýchto stretnutí je nielen nadväzovať nové kontakty a prehlbovať už tie existujúce, ale aj vymeniť si názory, skúsenosti, informácie a potvrdiť myšlienku, aké je na tomto území dôležité, aby sa po slovensky hovorilo, učilo, pracovalo a tvorilo. Recepciu otvoril veľvyslanec Rosocha, ktorému končí štvorročný mandát na tomto poste a okrem iného povedal, že medzi jeho najväčšie úspechy patrí zefektívnenie bilaterálnych vzťahov medzi Srbskom a Slovenskom, čoho dôkazom je aj štatistika. Pri jeho nástupe do tejto funkcie bol obchodný obrat medzi dvoma krajinami okolo 800 miliónov a dnes je to 1,2 miliardy eur. Ďalším cieľom, ktorý sa mu podarilo splniť, je vytvorenie honorárneho konzulátu, ktorý bude začiatkom budúceho roka otvorený v Báčskom Petrovci. Po príhovore následovala zábava pri slovenských gastronomických špecialitách a o dobrú zábavu sa postarala staropazovská skupina Pazovský kacúri. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 8. decembra v čase od 10. do 11. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starých Bánovciach a týka sa to ulic Zorana Jakiča od čísla 13 a 32 do konca ulice Dositejeva, Fruškogorska, Nušičeva, Mitra Vitojeviča, Jovana Kočiča, Živana Manojloviča, Radnička, Krstina, Nikole Bolanoviča, Miloša Davidoviča, Nikole Želuge, Radaninkovič a Školská ulica. Rovnako zajtra v čase od 12. do 13. hodiny budú bez elektriny ulice Jána Kolára od čísla 37 a 40 po číslo 99 a 100, Brače Barnak od čísla 1 a 2 po ulicu Jána Kolára, Janka Jesenského od čísla 1 a 2 po číslo 27 a 30. Neveľmi dobré počasie zapríčinilo slabšiu úrodu všetkých druhov ovocia a najmä kôstkovín. Na jar boli neskoré mrazy, v júli vyčíňal vietor a to sa podpísalo aj na slabšej úrode orechov, čo sa teraz odzrkadlilo na ich cene. V lani bola úroda dobrá a cena za kilo sa pohybovala okolo 1000 až 1200 dinárov. Teraz v obchodoch stojí kilogram orechov aj okolo 2000 dinárov a kolegyňa Jelena Bugarin zisťovala dnes na staropazovskej
Pazovskej tržnici. Ako sa ceny pohybujú tu? Ako pre RTV Stará Pazova povedala predajkyňa Tamara Cvejčová, ponúka domáce orechy a jej cena je 1500 dinárov za kilo. Rovnako Vladimír Fábry má svoju úrodu zo Slankamenských vinohradov a ponúka tiež za 1500 dinárov. Predaj je zatiaľ slabší, no ako predajcovia veria, čím viac sa budú blížiť vianočné sviatky, tým viac sa budú orechy kupovať vo väčších množstvách. Pre doplnenie, v Srbsku je okolo 1,9 miliónov stromov orecha na rozlohe 4800 hektárov. Priemerný ročný výnos podľa údajov Hospodárskej komory Srbska je od 14 tisíc do 23 tisíc tón, čo je pre potreby Srbska nedostačujúce a preto sa orechy aj dovážajú. Včera v Staropazovskej knižnici boli publiku predstavené dve knihy nášho spoluobčana, dramaturga, teoretika dramatických umení a filmového tvorcu Predraga Jakšiča. Knihy nesú názov Maske Huddersfielda a motív samoubistva u dramskom stvaralaštvu Biljane Srbljanović. Akcent sa kládol najmä na druhú knihu, čo bolo aj témou Jakšičovej obhajoby doktorandskej dizertácie na Fakulte dramatických umení v Belehrade pred niekoľkými rokmi. Jakšič je aj scenáristom a básnikom, je autorom aj niekoľkých drám a zbierok poézie. Pozvánka do evanjelického kostola na nedeľu 10. decembra, bude to druhá adventná nedeľa a už tradične sa tu bude konať ekumenický diakonický koncert so začiatkom o 17.30. Okrem staropazovského chóru Týlia sa tu predstavia aj hostujúce chóry z iných prostredí, z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu, z pravoslávnej cirkvi, hostia z Boľoviec, mladší aj starší chór a účasť prisľúbili aj sestry zo Slankamenských vinohradov. Vstup je voľný a dobrovoľné príspevky budú využité pre potreby adoptovaných detí z Kene. Zároveň vás vopred informujeme a pozývame na Vianočný bazár, ktorý sa na Novej evanjelickej fare bude konať v 3. adventnú nedeľu 17. decembra od 14. do 19. hodiny, kde budú v ponuke vianočné ozdoby, ručne vyrábané predmety, sladké aj slané pečivo a otvorená bude aj vianočná kaviareň. Volejbalistky jednoty včera večer prehrali v Turecku v Istanbule v rámci 4. kola Ligy šampiónov s klubom Vakif Bank, čo je jeden z najlepších klubov na svete. Staropazovčanky sa však nenechali zahanbiť a statočne bojovali. Kládli odpor a dokonca sa im podarilo vyhrať jeden set. Záverečný výsledok je 3-1 v prospech Turecka. Jednota v rámci 5. kola bude hostiteľom v domácej krajine. V stredu 10. januára o 19. hodine sa v Rume stretnú s klubom Verovolej z Milana. Piatok v Starej Pazove oblačný, bez slnka a aj bez zrážok, bude sichravo po celý deň. Teploty nízke od minus 4 po 3 stupne a čo sa týka vetra, do obeda slabúčko zafúka z premenlivých smerov a po obede slabúčko bude fúkať priamo z východu. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Ambrós, zajtra Mário a Marína. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, my vám želáme príjemný zvyšok dňa.